Sme v Československom pavilóne na Biennale architektúry v Benátkach v areáli Giardini. A toto je expozícia, ktorá sa volá Asking Architecture. A je to spoločná expozícia slovenských a českých autorov na Biennale 2012. Určite toto je veľmi prestížne podujatie a je to veľmi atraktívne aj pre osobnú profesnú kariéru. Ale hlavne je to úprimne to, o čom ten projekt je, a to je komunikácia so svetom architektúry a so svetovou architektúrou. A toto je proste príležitosť a miesto, kde sa toto dá veľmi ľahko urobiť. Chceme komunikovať so svetovou architektúrou a s návštevníkmi, ktorí na Biennale prichádzajú. My sme vedeli, aké množstvo návštevníkov asi príde alebo prišlo minulý rok. Bolo to 170 tisíc ľudí z celého sveta. A toto je príležitosť sa s nimi priamo rozprávať a náš koncept je o tom, že sa s nimi chceme rozprávať a chceme s nimi hovoriť o témach, ktoré sú zložité, ktoré sa týkajú základných otázok architektúry, fundamentálnych, toho, čo architektúra vôbec je. No a na to, aby sme dostali zložité a bohaté odpovede, musíme dať zložité a bohaté otázky a miesto otázok verbalizovaných alebo verbálnych prezentujeme 26 existujúcich projektov, ktoré nie sú vždy len architektonické, alebo takmer nikdy nie sú architektonické, a tie v sebe obsahujú nejakú otázku. Ja neviem presne, prečo tento projekt uspel. Viem, prečo si myslím, že bol dobrý. Bol dobrý preto, že sa týkal podstaty architektúry, preto ho mám rád ja. A zároveň bol veľmi atraktívny zrejme pre komisiu tým, že už pri predkladaní samotného projektu sa ho zúčastnilo 10 autorských skupín alebo autorov, a toto množstvo sa nakoniec zvýšilo na 19. Je to spoločná výstava, aj keď to nie je prezentačná expozícia. A toto je asi zaujímavé, že do projektu je zapojených viac ako 70 jednotlivých autorov. Tí ľudia, ktorí majú v našej expozícii svoje dielo, tých je viac ako 70. Dôležité je aj povedať, že aký tento výber je, on v žiadnom prípade nie je ani reprezentatívny, ani vyčerpávajúci. On pokrýva také módy spracovávania architektonických tém, o ktorých si myslím, že sa na Slovensku a v Čechách nachádzajú. Také, ktoré sa týkajú tých vecí, ktoré si myslím, že v tomto kontexte sú podstatné, a v momente, keď som naplnil všetky typy takéhoto spracovávania architektonických tém, tak som prestal vyhľadávať ďalších účastníkov na Biennale, a preto sa nedá hovoriť o vyčerpávajúcom výbere alebo reprezentatívnej vzorke. A zároveň je tiež dôležité povedať, že napriek tomu, že zvonka sa to tak môže javiť, toto nie je expozícia občianskych združení a neziskových organizácií. A vnímam to ako dôsledok legislatívy, kedy ľudia, čo sa chcú venovať nejakej téme a utvoria nejaký spolok, jednoducho nemajú veľmi na výber a musia si vybrať jednu z týchto legislatívnych fóriem. Nie som si úplne istý, či tie projekty naozaj obsahovali architektonické otázky, alebo tie otázky, ktoré v tom vidím ja. Je dosť možné, že neobsahovali. To ale neznamená, že sa tam nedajú vidieť alebo že sa nedá rozmýšľať o tých architektonických témach. Ja by som nehovoril o tom, že toto je hlavný prínos tohto projektu, že sa tam tie otázky objavili. Pre mňa je dôležité ich otvárať alebo otvárať také rozmýšľanie o architektúre, ktoré ide na podstatu. A na týchto projektoch sa to dá demonštrovať, a to naozaj bez ohľadu na to, či to v nich je alebo nie je. Zároveň projekty, ktoré sú vybraté, ktoré existovali už pred Biennale, sú rozdelené do 4 skupín, čo nie je úplne exponované, ale v textoch a prezentáciách sa to vždy objavuje. Je to rozdelené do 4 rôznych skupín, ktoré sa asi vyznačujú rôznou formou spracovávania architektonických tém. Prvá skupina je verbalizovanie architektonických otázok. Tam sú aktivity, ktoré pracujú s textom, pracujú s rozhovormi s architektami a o architektúre. Ďalšia skupina sú
je čosi, čomu hovorím sekundárne médiá, neviem, či je to úplne ideálny názov, ale vystihuje to tú formu. Sú to rôzne aktivity, ktoré na otváranie architektonických tém používajú niečo iné ako architektúru. Často sú to kultúrne aktivity ako výstavy, semináre, workshopy, ale aj použitie iného možno umeleckého média a to sa už prelína s treťou skupinou a to je konceptuálne a vizuálne umenie a iné umenie. A tam sú projekty vyslovene umelecké, ktoré buď majú architektonické témy, alebo používajú architektúru ako médium. No a posledná skupina je čosi, čomu hovorím, kritické žitie alebo užívanie ako postoj. A tam sú väčšinou umelci alebo kultúrni operátori, ktorí majú k dispozícii špecifickú architektúru alebo špecifickú urbánnu situáciu a to, ako sa k nej stavajú a ako ju používajú, je ich vedomý postoj k architektúre a k mestu a tam som si takmer istý, že je to ich koncept a že o tom vedia. Je dôležité povedať, že samotný projekt, súťažný projekt vznikol skôr, než som vedel, aká je hlavná téma Biennale. A je to zaujímavé, pretože asi je tá téma vo vzduchu a asi je súčasná. Asi to David Chipperfield zvolil správne. Neviem veľmi zhodnotiť náš pavilón v kontexte ostatných. Ja sa programovo vyhýbam aktivitám alebo prezentácii aktivít, ktoré sledujú riešenie problému, ktoré majú za cieľ riešenie nejakého problému. Myslím si, že napriek tomu, že mnohé z našich projektov alebo ich autori veľmi často toto robia, veľmi často sa venujú aktivizmu napríklad, alebo sa snažia vyriešiť nejaký problém, my sme vyberali tie ich aktivity a projekty, ktoré problémy, asi nie je úplne správne povedať, vytvárajú, ale problémy spracovávajú bez toho, aby mali ambíciu tie problémy riešiť. A mám pocit, že tohtoročné bienále je veľmi často prezentáciou práve riešení alebo skôr spôsobov riešenia architektonických a iných problémov, často spoločenských problémov, ktoré sa dajú riešiť alebo sú riešené architektúrou. My túto ambíciu nemáme. Je ale dosť možné, že to splýva. V kontexte bienále to možno splýva s ostatnými expozíciami a zrejme práve vďaka tomu, že aj naše projekty vznikali kolektívne a sú kolektívne, tak sú vlastne veľmi príbuzné, minimálne formou so zbytkom bienále.